Milí priatelia, je čas adventu. Ako máme žiť toto obdobie, ktoré je prípravou na slávenie príchodu Ježiša Krista, Spasiteľa, na tento svet? Božie slovo nám v tom vie pomôcť. A keď čítame Božie slovo v knihe Zjavení svätého Jána, nájdeme tam konkrétnu radu. Svätý Ján apoštol píše o tom, aby sme si, keď chceme dobre vidieť, zobrali očnú masť, kúpili ju. Ale my ju máme k dispozícii, bratia a sestry, priatelia. Tá očná masť je pre nás radosť a vďačnosť. Keď si ju denne budeme dávať na oči, keď budeme robiť aj gestami to, že si kladiem na svoje oči radosť a vďačnosť, naše oči uvidia ináč. A to bude tá najlepšia príprava, ktorú môžeme urobiť, aj byť takto pripravený a disponovaný na slávenie príchodu Ježiša Krista na tento svet. Ježiš Kristus prišiel, aby nás zachránil. Prichádza tiež pre teba a čaká na to, že mu odpovieš a podáš k nemu ruku. Je blízko, môžeš to urobiť v tejto chvíli ako svoju konkrétnu odpoveď. Zveriť mu seba a svoj život. Vložiť mu to všetko do jeho rúk.